Vďaka týmto novinkám v pokladni sa vám bude nakupovať na e-shope rýchlejšie. Nachádzame sa na úvodnej stránke e-shopu, ja už niečo v košíku mám, ale pridáme si tam ešte uzavretý profil 20x10, ktorý sa hodí na rôzne drobné konštrukcie, poličky, regály a podobne. Necháme si ho narezať. Pridáme do košíka, pokračujeme, ako vidíte ja už tu mám pár ďalších materiálov, aby to vypadalo tak honosne. Dáme pokračovať. No a odteraz, keď budete potrebovať si povyplňať údaje, ja tu dám klasicky moje meno a priezvisko a začneme písať adresu. A teraz si uvedomím, že ale mne tam predsa len v tom nákupnom košíku asi pravdepodobne niečo chýba, tak sa z tohto kroku viete vďaka tomuto hornému menu automaticky presunúť naspäť do košíka. Dobre, ja tu síce mám napríklad tieto zátky v čiernej farbe, ale mne by sa páčili aj v šedej. Tá konštrukcia z hodou okolností teda nakoniec bude v šedej farbe. Viete si ich automaticky do toho košíka opäť pridať. Dáme si ich tam taktiež 10. V párnom počte. Ako vidíte, zátky tu sú. Pridám si tu aj pero ako darček k tomu, že ten košík je už trošku plný. A pokračujeme tam, kde sme skončili. Všetky údaje opäť ostanú pekne vyplnené, čo je za mňa osobne veľké plus. Páčia sa vám tieto zmeny? Napíšte nám dole do komentárov. MPO Metal, váš železný partner. A my už sa čoskoro uvidíme u ďalšieho videa.